Pokiaľ tu bude 100 lajkov, tak tento box si spoločne otvoríme. OK, takže keďže sa vám predchádzajúce videá celkom páčili, prišiel mi ďalší balík, tak som sa rozhodol, že si to natočíme, spoločne teda si ho otvoríme. Takže poďme na to sa pozrieť, čo prišlo. Takže dneska tu máme Mega Charizard X Ultra Premium Collection. Tento boxík nádherný. Som fanúšikom Charizarda, takže sa z toho brutálne teším. Tento box celkom dosť začal stúpať na cene. No tým pádom som sa rozhodol, že si ho teda kúpim, teda investujem do neho. Vyšiel ma 199 eur a 99 centov a bolo to kupované z ihrisko. Áno, ihrisko. Začnem veľmi pekne ďakujem, hlavne veľmi cením ich support, ktorý mi dosť pomohol. Takže týmto shout out a ihrisko. A ak by ste to chceli teda vidieť, ako to otváram, tak za 100 lajkov na tomto videu to otvoríme spoločne, OK? Jo, čau.